Ďalšie video zo série na násobenie dvojciferným číslom. Takže ideme. Najprv všetko násobíme 6. 6 x 0, 0. 6 x 8, 48. Píšem 8. Štvorku pamätám. 6 x 5 je 30. Plus 4 je 34. Teraz idem všetko násobiť 8. Takže 8 x 0, 0. 8 x 8, 64. Štvorku píšem 6, pamätám. 8 x 5 je 40. Plus 6 je 46. Počiarknem a spočítam. 0, 8, 4 a 4 je 8. 6 plus 3 je 9. A posledná je štvorka. Ďalšie číslo. 284 krát 28. Takže všetko s osmičkou. 8 x 4 je 32. Píšem 2, trojku pamätám. 8 x 8 je 64. Plus 3 je 67. 6 pamätám. A 8 x 2 je 16. Plus 6 je 22. Idem teraz všetko s dvojkou násobiť. 2 x 4 je 8. 2 x 8 je 16. Jednotku pamätám. A 2 x 2 je 4 plus tých 1 je 5. Počiarknem a spočítam. 2, 8 a 7 je 15. Jednotku pamätám. 6 a 2 je 8 plus 1 je 9. A 5 a 2 je 7. Ďalší 617 krát 47. Takže všetko sedmičkou. 7 x 7 je 49, pamätám štvorku. 7 x 1 je 7 plus 4 je 11. Pamätám jednotku ešte, lebo to bola 11. A 7 x 6 je 42 plus 1 je 43. Teraz idem všetko štvorkou násobiť. 4 x 7 je 28. Osmičku píšem, dvojku pamätám. 4 x 1 je 4 plus 2 je 6. A 4 x 6 je 24. Tak. Podčiarknem a spočítam. 9. 8 a 1 je 9. 6 a 3 je 9. 4 a 4 je 8. A 2. A ešte jeden príklad. 706 krát 58. Takže najprv osmičkou. Osmičkou. Takže 6 x 8 je 48. Osmičku píšem, štvorku pamätám. 8 x 0 je 0. Plus tých 4 je 4. A 8 x 7 je 56 celú, lebo už tam nemám čím násobiť. Takže teraz všetko 5. 5 x 6 je 30. Píšem 0, trojku pamätám. 5 x 0 je 0 plus tých 3 je 3. A 5 x 7 je 35. Píšem celú 35. Tak. Spočítame. 8, 4, 9, 0, 1 sa mi zvýšila, čiže to bude 4.